Modranská majolika vznikla v Malokarpatskom regióne a patrí medzi jedinečné výtvarné prejavy miestnych keramikárov. Jej unikátna ornamentálnosť je dôsledkom pôsobenia rôznych kultúrnych vplyvov počas uplynulých 400 rokov. Vzniku súčasnej modranskej majoliky predchádzala inšpirácia a vplyv práce remeselníkov, keramikárov patriacich k novokrsteneckej sekte anabaptistov, na Slovensku prezývaných habáni. Habáni prišli na územie západného Slovenska v 17. storočí, budovali tu spoločné habánske dvory, kde žili podľa prísnych náboženských pravidiel. V Uhorsku ich poznali ako remeselníkov, medzi ktorými vynikali výrobcovia ušľachtilej maľovanej keramiky. Hlavným poznávacím znakom tejto keramiky bola biela olovnatá glazúra, prezývaná aj biele sklo. Tajomstvo výroby keramiky spoznali od výrobcov vo Fajenze a v Malorke. Podľa týchto dvoch oblastí sa maľovaná keramika nazýva aj fajansa alebo majolika. Ornamentalika habánskej keramiky bola jednoduchá. Obsahovala kvetinové, architektonické a geometrické prvky maľované 4 základnými farbami: modrou, žltou, zelenou a fialovou. Ten habánsky dekor je typicky tými farbami a ukladaním toho vzoru a rôznych prvkov, ktoré sú zase typické pre habánsku keramiku. Hej, že či to môže byť tulipán, alebo nejaká, môže byť aj ružička, alebo nejaká nevedza. No, základ je to teda, že vynechávali tú červenú farbu a majú špecifické tvary kvetov. Oni nepoužívali červenú. Vraví sa, sú dva také vysvetlenia, že nepoužívali ju kvôli tomu, že nejaké náboženské motív tam bol. Ale ja viem sa aj z toho, že jednoducho tá červená bola v tých dobách ešte nebola vynájdená tá lacná, bola len drahá, ktorá sa vyrábala zo zlata. Tá uzavretosť náboženská vlastne určitým spôsobom aj špecifikovala tú ornamentiku, pretože habáni nezobrazovali jednak človeka, zvieratá, preto hovorím, zobrazovali predovšetkým rastliny. Najstaršie vzory sú predovšetkým ornamentálne rastlinné. Máme centrálny prvok, čiže je to vlastne kvet. A potom je tu opakovaný vlastne ten ornament, ten obvodový, a ešte ho spája na nejaký geometrický. A vlastne presne vidíte ten rytmus. Lebo ornament je vlastne rytmus. Napriek zdanlivej jednoduchosti bola habánska keramika vysoko cenená a určená najmä pre šľachtické dvory. V 18. storočí sa tradičný habánsky spôsob života rozpadol a habáni sa premiešali s domácimi obyvateľmi. Zanikli tabuizované témy a habánski keramikári svoju výrobu prispôsobili miestnemu dopytu. Vlastne s tým rozpadom súviselo aj to, že do tých dielní boli pozývaní alebo prijímaní aj domáci učni. A medzi nimi boli vytvané nádherní ľudia, ktorí chceli ale to, čo u nich čo cítili, jak cítili, tak to chceli zobraziť. To znamenalo aj zmenu ad jedna teda k dopracovateľni, ale hlavne pre koho. Pretože už keď teda tá keramika vznikala pre napríklad nejaké cechové spoločenstvo, a to je práve veľmi krásna majolika, vznikala hlavne v 18. storočí ako vlastne honosné cechové džbány, tak vlastne tam už sa objavovali prvky, ktoré boli dôležité pre toho objednávateľa. To znamená, sa tam dostala ad jedna teda nejaký pracovný nástroj, ľudská figúra a až po teda zviera. V okolí Modry vznikol rad malých keramických dielní, vyrábali sa tu výrobky, ktoré mali rozmanitejšie tvary i výzdobu.
K 4 základným farbám pribudli nové farby, ktoré umožňovali detailnejšiu maľbu a najmä rozšírili zaužívanú farebnú škálu o purpurovo-červenú a rôzne odtiene základných farieb. Oproti habánskej keramike sa venovala zvláštna pozornosť aj dekorovaniu lemov. Vo všeobecnosti sa zmenila celková kompozícia výzdoby keramiky. Po rozpade cechov združovalo keramikárov v širokom okolí keramické priemyselné učilište v Modre. To sa na začiatku 20. storočia pretransformovalo na účastnenú spoločnosť Slovenská keramika v Modre. Výrobňa spolu s čbánkármi z okolitých stredísk absorbovala aj ich dekóry. Skutočne veľmi dôležitou osobou, ktorá zohrala vo vývoji modranskej keramiky z pohľadu asi najmä teda toho dekoratívneho, ale možno, že aj v iných ohľadoch veľmi dôležitú úlohu práve bol Hermann Landsfeld. On bol vášnivý archeológ, vášnivý zberateľ, až teda vlastne po znalca, ale aj tvorcu. Vlastne spracoval vzorkovník, ktorý bol veľmi špecifický pre modru, ale ako keby obsiahol, vyabstrahoval všetko to krásne vlastne, ktoré od tých habánov, potom jednotlivých dielní, všetko to pretavil. Čiže ten modranský vzorkovník je, myslím si, že takisto má veľmi jedinečný príbeh v tom, že obsahuje celú tú minulosť, ale zároveň bol upotrebiteľný pre potreby vlastne toho súčasného spotrebiteľa v tej prvej polovici 20. storočia. Tam boli tvary kvetov, farebnosť rôzna a tak, ale ten maliar si zobral ten jeho vzorkovník. Ten pán Landsfeld nechcel, aby sa to úplne 100% robilo presne podľa toho, ale on to zdokumentoval. A z toho sa vychádzalo. Z toho sme teda čerpali námety. Tam bolo zozbieraných obrovské množstvo rôznych dekorov. Také charakteristické pre modru boli práve tie červené rúže. No a potom také zjednodušené prvky ako 5-puky, 3-puky, puky, aj takéto tulipániky. Títo duchovia sú vlastne také linky, ktoré sa robia bledučkou, farbou. A oni vlastne ten celý dekor tak vyplňajú, robia ho taký plnší. On ako taký súkromný archeológ chodil po tých habánskych dvoroch pátrať, čo tam tí habáni robili. U nás, kde som sa narodil v tom habánskom dome, tam to vyrábali tí habáni 300 rokov. Až potom som sa dozvedel od pána Landsfelda, kto to boli tí habáni. Tam boli črepy, medzi tým aj tento tanierik, ale len ako črepy. Tu je na ňom rok 1663. Toto si pamätám, že keď ako 10-ročný chlapec to držím v krabici, len črepy. No a potom to pána Landsfelda dcery rozpredali niektoré kúsky, to mal jeden zberateľ. Moja žena mi to kúpila, keď som mal 80-ku. Tento tanierik. Tak sa mi to po toľkých rokoch dostalo do ruky. Vďaka Landsfeldovmu výskumu v teréne sa do ornamentaliky v tom čase už modranskej keramiky dostali všetky vzory západoslovenského čbánkárstva. Tak vznikla modranská majolika. Modranská keramika existuje v nás. Lebo len tým, že si bereme za inšpiráciu tých habánov, ale sme remeselníci, ktorí sme už není ani vierou, ani národnosťou, ani ničím tým habánom až tak podobný, ale dali nám strašne veľa a neviem ani presne, jak to vyjadriť, len hovorím, všade denodene nás to posúva niekam ďalej. Je to aj remeslo, musí to ovládať, tak ako aj sochár a výtvarník musí trošku ovládať aj remeslo, ale je to aj umenie a každý ten výrobok je aj trošku o umení. Majolika a Slovensko, zvlášť teda západné Slovensko, je veľmi výrazný kultúrny fenomén. Nie je to len prvok kultúrneho dedičstva, je to niečo, čo má živú súčasnosť. Tých tvorcov je ešte celkom dosť. Máme veľmi silnú generáciu výnimočných majstrov.
a aj tá súčasnosť. Tá súčasnosť z mojich ohľadov je výnimočná aj v porovnaní s inými krajinami. A jedna to, že sa zachovalo tá tradícia, zachovala sa ornamentika, ktorá má skutočne renesančný pôvod, zachovali sa proste mnohé prvky, ktoré sa dá vystopovať, teda ich genéza teda do tých najstarších vrstiev, ale zároveň sa rozvíja v takom novom užitkovom charaktere. Modranská majolika bola teda založená na tradícii západoslovenského čbánkárstva. Je svedectvom miešania európskych kultúr, vzájomnej tvorivej inšpirácie a stala sa súčasťou regionálnej identity, ktorá v rôznej forme prežíva až dodnes.